Milí prváci, prihováram sa vám z Impactu, budovy, ktorá za iných okolností by sa vám stala pomerne známou. Kto som, že sa vám to prihováram? Som Andrej, študujem magistra na fyzike, ale prihováram sa vám preto, pretože som tiež členom študentskej komory Akademického senátu. Máte pred sebou pomerne ťažký začiatok štúdia na matfyze. Nemali ste zoznamovák, nepoznáte sa poriadne so svojimi spolužiakmi, prichádzate do dištančnej výuky, ktorá rozhodne nie je úplne totožná s tým, aké by to bolo, ak by ste tu do tej školy mohli chodiť. Preto sme sa v SKASE rozhodli, že vám s tým chceme aspoň trošku pomôcť. Zriadili sme tzv. Sprievodcov. Títo sprievodcovia budú pridelení každému kruhu, do ktorých vás rozdelili na študijnom. A budú vašimi sprievodcami. Budú sa vám snažiť pomôcť a cestou matfyzom čo najviac uľahčiť. Každý kruh dostane jedného študenta a jedného mladého pedagóga. Ich úlohou nie je vás doučovať. Ich úlohou je vám radiť. Keď budete mať nejaký problém, napríklad nedostanete poznámky od svojho vyučujúceho, tak sa na nich môžete obrátiť. Zároveň budú vaši sprievodcovia tými, ktorí vám pomôžu spoznať svojich spolužiakov a spoznať život na matfyze. Inak by ste sa k tomu bohužiaľ asi teraz nedostali. Ak nám to situácia dovolí, tak sa s vami budú snažiť stretnúť aj prezenčne. Ak by sa to nepodarilo, tak sa s vami budú stretávať aspoň pravidelne na Zoome alebo na Teamsoch. V nasledujúcich dňoch dostanete ďalšie informácie k tomu, kto je vašim sprievodcom, ako sa s ním budete môcť spojiť a čo vás čaká na prvom stretnutí. Rozhodne sa ho skúste zúčastniť. Budete mať možnosť poznať nielen starších študentov, ale hlavne svojich spolužiakov. Na záver by som vás chcel poprosiť aj o trošku zhovievavosti. Viem, že niečo o týchto sprievodcoch vám oznamujem deň pred začiatkom vyučovania. Je to pomerne natesno. Všetko je teraz pomerne natesno, pretože vlastne donedávna sme ešte verili, že budete môcť chodiť do školy. Ale snažíme sa. Tak prosím, buďte s nami trpezliví. Buďte trpezliví aj so svojimi sprievodcami. Väčšina z nich nemá skúsenosť s tým, aby viedla takto skupinu, ale budú sa snažiť vám akokoľvek pomôcť. A nakoniec vám už len poprajem to, aby ste sa nebáli. Viem, je to zvláštne, môžete mať veľa pochybností a určite počas prvých prednášok a počas začiatku štúdia si budete hovoriť, či je toto naozaj pre vás. Ale skúste nestrácať nádej. Ono sa to zlepší. Začnete sa tu počase cítiť ako doma a nakoniec prídete aj do toho bodu, že do tej školy budete chodiť aj pomerne radi. My sa vám s tým pokúsime pomôcť, ale základom je to, aby ste sa nedali vydemotivovať. Tak sa majte krásne. V nasledujúcich dňoch očakávajte prvé maily, ktoré vám vysvetlia, ako to celé bude fungovať. A verím, že s jedným kruhom sa uvidím teda aj ja osobne.